naj víno, že nám je len mužom červené. Zaspievame pesničky, ktoré sú už nám vždycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a očiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Dobrý večer, milí priatelia, dobrý večer vám, milí televízni diváci. Život je ako rozpísaná kniha. A ja sa v tejto chvíli veľmi teším, že na tej dnešnej strane knihy nášho života bude veľkým písmom napísané pesničky z kasína, 55. diel, Nové mesto nad Váhom. Milí priatelia, užite si ich, zabávajte sa, aby ste mali dlho na čo spomínať.